Dobrý deň prajem, vítajte u nás, nech sa páči. Dobrý deň. Dobrý deň, Ivetka. Dobrý tak deň. sme vo vašom kráľovstve. No a v Tise nám o vás nabonzovali, že vy nie ste len optička, ale aj krasokorčuliarka. Je to tak? Je to tak, som aj krasokorčuliarka. Sice od 5 rokov, je to veľmi, veľmi dlhá história. Krasokorčulovanie nie je len šport, ale aj diagnóza, tak ako sa u nás hovorí. No a našla sme isté pripojenie medzi krasokorčulovaním a optikou. No to chceme počuť. A keďže som aj technický špecialista a rozhodca, tak aj v našej optike musíme mať nejaké technické parametre, ktoré musíme spĺňať, čiže technickú hodnotu ako takú a zároveň aj estetiku, čiže nejaký umelecký dojem, čo samozrejme záleží na tom, ako človeku rám sadne, ako mu hodí sa farebne, ako sa mení jeho imidž s okuliármi, lebo aj to je veľmi dôležité. K vám sa ľudia tým pádom aj vracajú, že máte takú stálu klientelu, že sú to jednoducho takí vaši ľudia, keďže je to ich optika, moja optika. Áno. Tak sú to takí vaši ľudia? Ako to robíte, že sa stále vracajú? Tak verím, že individuálnym prístupom, na tom si veľmi zakladám, teda aby som bola naozaj na ľudí veľmi príjemná a veľmi ústretová. Ale na druhej strane mi veľmi pomáha, ja tu mám aj systém softverový TIS, ktorý za mňa kontroluje narodeniny, meniny mojich klientov, posiela im SMS-ky narodeninové a meninové a tí ľudia sa naozaj reálne na základe tejto marketingovej akcie vracajú. No tak to je pekné. A na čo ešte možno, že nemusíte myslieť, keď máte takéto softverové pokrytie? A poďme si to rovno možno aj ukázať. No, keďže tých klientov je naozaj veľa, tak mi to slúži samozrejme aj ako databáza pre mojich klientov, čo je úžasné, pretože vlastne vidím celú históriu každého jedného klienta, ktorý vlastne u mňa bol, históriu ich zákaziek, skladové veci, ktoré potrebujem. Takže ja vidím krásne, ktorý klient má aký vývoj dioptrií, čo takisto v našej optickej časti je veľmi dôležité. Dokážem tu vytvárať faktúry, úhrady zdravotnej poisťovne, čo je veľmi dôležité. V tej našej optickej praxi je veľmi veľa drobností, ktoré vlastne mi TIS teda pomáha takto. Ono možno sa opýtam takú drzú otázku, ale spýtam sa ju. Aj takejto maličkej optike pomáha ten software a je tu potrebný? Alebo si možno, že viete predstaviť tie každodenné aktivity aj bez tohto softwarového pokrytia? Už tu mám viac ako 4000 klientov, určite si neviem predstaviť. Aj keď som začínala, ja som predtým pracovala v optike, kde sme TIS mali, s TISom sme pracovali a to pokrytie tých služieb, ktoré TIS poskytuje, keď som otvárala optiku, ani som neuvažovala o tom, že by som si TIS ako keby nezabezpečila, lebo naozaj tých informácií okolo nášho biznesu je veľmi veľa. Takže toto mi naozaj veľmi pomáha. Takže takto vy ste nastúpili na tú vlnu digitalizácie. A tá vlna digitalizácie, myslíte, že sa poniesie ešte ďalej? Kde nás môže až zaviesť? Čo myslíte? A vás optikou? V našej optike? V našej optike sa to určite poniesie ďalej. Až sa toho trošku bojím. Snažím sa sledovať trendy, samozrejme, ale trošku sa toho bojím, že či to teda budem vedieť stále uchopiť. Určite sú tu tie možnosti tých online nákupov, objednávania klientov, potom 3D tlačiarne, ktoré môžu vyrábať rámy priamo na mieru klientov. Takže je tu určite obrovský, nehovoriac o tom, že my máme vlastne obrovskú dávku digitalizácie aj pri meraniach dioptrií pre klientov. Takže v tej diagnostike to takto vyzerá. A čo by ste možno že odporúčili tým mladým začínajúcim optikom? Čím by mohli tak akoby začať a čo je to také najdôležitejšie, keď si otvárate vlastnú optiku? Veľmi by som si prijala, aby ľudia, mladí optici mali dostatok empatie na to, aby sa venovali nášmu odboru. Náš odbor je veľmi rýchlo vyvíjajúci sa odbor a je veľmi dôležité, aby neprestávali sa stále vzdelávať, aby udržali trendy. A naozaj veľmi by som im prijala a veľmi by som chcela, aby teda sa naozaj optici stále vzdelávali. Ivetka, vy ste naozaj fantastická, my vám ďakujeme veľmi pekne. A my tu máme pre vás za celý tým TIS, ale aj od nás také maličké prekvapenie, aby ste si užívali napríklad také, že večerné chvíľky, aby ste vedeli stále po vašej práci správne porelaxovať. Takže takýto maličký darček od nás pre vás. Dúfajme, že vás to poteší.
Tak to si potom tak akože doma vychutnáte. Wow, ďakujem krásne, výber z rodina. No, dneska budeme oslavať s rodinou. Ďakujem, že ste nás pustili do svojho kráľovstva a takto, že ste sa s nami porozprávali o tom, čím žijete a ako to teda vyzerá a aj vďaka TISu. Ďakujem veľmi krásne, veľmi ma tešilo.